Komjatice. Je to kraje patria nám, veď nám ich dal Pán Boh sám, od Dunaja k vysokým Tatrám. Chceme nazad Košice, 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 k tomu ešte Levice, čo nám vzali. Na hranice pôjdeme, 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 tam bojovať budeme s kanónami. Náš pán Richtár hovorili, 60 rokov má, že by si tiež vystrelili z poriadeného kanóna. Hej, chceme nazad Košice, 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 k tomu ešte Levice, čo nám vzali. Chceme nazad Košice,